Čo si myslíte o lacných e-shopoch? Viete čo, no je to lacný e-shop, áno, je to podvod. Je to vždycky obchodnícky podvod, áno. Ja mám také skúsenosti s tým, že ja neviem, kúpite si auto, áno, ale k tomu si musíte dokúpiť pomaly kolesa, pomaly farbu, pomaly brzdy, áno. Takže a dostanete sa do tej nielacnej záležitosti. Nehovoriac už o iných veciach, že kúpite si niečo, ja neviem, ručnú hoblík, áno, obyčajná blbosť, áno. Ale tam je otázka taká, že vám klinový remeň odíde behom 10 minút, ale ten klinový remeň je tak drahý, jak ten oblík, áno. Takže to sú také obchodnícke akože podvody, áno. A taký rozdiel, že napríklad tieto e-shopy, neviem, zo zahraničia niekde, alebo nejaké slovenské, ktoré my tu máme, dá sa tam hovoriť o rozdiele v kvalite? Pozrite sa, všetko je made in China. Áno, takže o akej kvalite môžeme hovoriť. Ide len o to, že kto viac podvádza, ale ja si myslím, že slovenskí obchodníci sú s prepáčením za výraz viac nenažraní a podvádzajú viac. Čiže nemyslíte si, že treba v tom zahraničí, ja neviem, je to menej kvalitné a nie sú tam nejaké bezpečnostné certifikáty? Je to presne made in China. A či je to v Nemecku alebo u nás, je to food made in China. No. Otočte si treba skrýt, napredu máte, ja neviem, Guide, nemecká firma, áno. Ale otočíte si ho opačne a tam je made in China. No, a ste doma. A takých bežných, alebo túto miestnych remeselníkov sa snažíte podporovať teda? Jasné, pokiaľ sú to ľudia, ktorí skutočne robia a majú chuť robiť a nie flákať, áno, tak samozrejme, využívam aj ja aj na baráku, áno. Čo si myslíte o lacných e-shopoch? Lacné e-shopy? No ja osobne mám napríklad veľmi rada sekače, čiže ja si tam aj nakupujem, to sú moje obľúbené obchody. A e-shopy myslíte akože s tovarom a tak? Ale... Áno, myslím také tie lacné, kde je 1 000 000 druhov tovaru a za úplne také minimálne ceny. No to ani nepozerám, absolútne. To ja mám vybrané značky, ktoré preferujem. Ja hlavne na tú kvalitu, hej, pozerám. Čiže ak je niečo lacné, tak viem, že je to z Číny. Jednak vec, že to strašne krátko vydrží a počas sa to aj tak vyhodím, čiže to nemá zmysel. Ani pre deti takéto vôbec nekupujem. A čo sa týka bezpečnosti, vnímate tam nejaké ohrozenie? Treba sa v prípade týchto lacných? No hej, určite. Keď vidím, že to je lacné, tak nemyslím si, že to je kvalitné a kto vie, z čoho to vyrobené, odkiaľ to prišlo, väčšinou asi z Číny, čiže skôr nie. Neprikláňam sa vôbec tomu. Už keď to vidím na internete, tak to ani nepozerám. Dá sa podľa vás rozlíšiť, že či to je vlastne z tej krajiny, čo ste povedali, alebo lebo aj mnohé slovenské alebo české e-shopy už predávajú podobný tovar. Viete to rozlíšiť? Tak dobrý tovar podľa mňa má aj dobrú stránku. Čiže nepredáva všetko, tiež si vyberá, podľa mňa dáva na to aj dôraz. Vyberá si tovar, čo bude predávať. Strašne dobre sú shopy, ktoré majú menej tovarov a sú napríklad tu zo Slovenska. Sú síce drahšie, ale nevadí mi to. Radšej kúpim drahšie a kvalitné. A dívate sa aj na certifikáty, keď si niečo kupujete? Nie, na certifikát nie. Vtedy iba pozerám to, čo potrebujem, alebo to, čo sa mi páči. Na certifikát nie. Čo si myslíš o takých lacných e-shopoch? Lacných e-shopoch? Tak keď niečo kupujeme z lacných e-shopoch, tak sa musíme hlavne preveriť, že čo to je, ako to má kvalitu, dajme tomu, kde sa to vyrába, dajme tomu oblečenie, kde sa vyrába, že to je vážne ako overený produkt, lebo niektorí ľudia, hej, okolo toho sveta, keď už takéto lacné e-shopy sú, napríklad trička lacné, tak nevieme, kde oni sa vyrábajú. A aj si niekedy nakúpil niečo z takých lacných e-shopov, ale že ti to prišlo, že to je fajn? Z lacných e-shopov ani nie. Ja väčšinou, keď už si kupujem veci, tak väčšinou iba do takých obchodoch. Máš radšej kamenné predaje. Áno. A myslíš si, že v takýchto lacných e-shopoch, alebo prečo si vlastne myslíš, že tie veci sú tak lacné, že sa to nedá porovnať treba s cenami v bežných obchodoch? Značka.
väčšinou, keď si kupujeme niečo, tak si kupujeme väčšinou značku, nie akože ten produkt, ale kvôli tomu, že je to známejšia značka a tým pádom sa to predáva za viacej peňazí. Napríklad, keď si porovnávame slúchadká, tak samozrejme majú horšiu kvalitu, ale keď už si kúpime tie lepšie slúchadká, tak to je samozrejme od značky. Uh-huh. Aká je to značka tých slúchatiek. Čiže zase nejaký overený produkt, ktorý už má niečo za sebou. Áno. Čiže, a myslíš si teda, že tieto lacné veci nie sú kvalitné? Môže byť, nemusia. Záleží, čo to je za produkt. Uh-huh. Máš nejakú skúsenosť s nejakým nákupom, čo si povedal, že treba, dobre, ušetrím peniaze a potom sa ti to pokazilo? Nie. Ale asi moje rodičia zo párkrát, keď som bol mladší, niečo si kúpili, niečo lacnejšie a potom, že nevadí, škoda. Mm-hmm. Rýchle sa to pokazilo alebo niečo a tak. A musel sa zase kúpiť druhé, takže v konečnom dôsledku to nebolo také lacné asi. Áno. Čo si myslíte o lacných e-shopoch, ktoré teraz vo veľkom sú aj tu u nás, aj vlastne po celom svete? Nakupujete alebo malo by sa to nejako obmedziť? Čo si vlastne o tom myslíte? No tak určite Čína zaplavila tu na celý trh, tu na celú Európu a samozrejme tu na európsky a slovenský trh tým pádom stagnuje na základe toho a potom buduje sa v Číne a nebuduje sa tu na u nás, lebo všetky zisky, všetko ide tam do tých čínskych oblastí a zaplavilo to tu všetko, celý ten trh. A prečo myslíte, že sú tie veci o toľko lacnejšie ako tu u nás? No je tam vlastná pracovná sila, tam ľudia robia za dolár za deň, tak môžu si to dovoliť. Takisto aj tie uhlíkové stopy, čo, oni si to môžu dovoliť produkovať, lebo tu na Slovensku sme legislatívou viazaní a tu nemôžeme si dovoliť nejaké uhlíkové stopy veľké robiť, pretože by nás nesankciovali, aj takisto aj tie firmy. No a tým pádom nemáme takú konkurencieschopnosť žiadnu. No a tak Čína si môže dovoliť, čo chce, tam tie zákony sú tak benevolentné, že tam si môžu dovoliť produkovať tie produkty za strašne vlastný peniaz a nemusia žiadne obmedzenia mať. To je pre nich obrovská výhoda. A čo si myslíte o bezpečnosti, či už tých produktov, alebo vôbec toho nákupu? No tak samozrejme v tej Číne je to, keďže to je také benevolentné, no tak, oni si môžu robiť, čo chcú a tam nie sú žiadne kontroly, tam žiadne CE certifikáty tam nemáte, tak tam si môžu robiť, čo chce, na úkor ceny samozrejme, môžu si znižovať cenu tým pádom. No a u nás, keďže máme takúto legislatívu, všetko je kontrolované, tak samozrejme naše produkty sú bezpečnejšie samozrejme, no ale musí to zákazník zaplatiť. A zákazník slovenský si radšej vyberie ten čínsky lacný produkt, ktorý je lacnejší, ale môže byť nebezpečný a samozrejme uhlíkovú stopu má oveľa vyššiu ako tie naše produkty. Ako to máte vy? Občas sa asi možno podarí kúpiť takýto produkt aj bežne vlastne od nejakého predajcu v rámci našej republiky. Vnímate to, že tie isté produkty sa objavujú aj na e-shopoch slovenských firiem? No áno, vnímam, ale ja si myslím, že to sú ľudia, ktorí to nakúpia v tej Číne a tu nejak to distribuujú s nejakou maržou, tak zase je to iba čínsky produkt, ale zase je to tu trošku viac kontrolované, tak tie produkty, ktoré už sú tu nás zo Slovenska kupované, tak už spadajú pod nejakú našu legislatívu a už by som sa menej bál kupovať tieto veci. Že už prešli nejakou kontrolou. Áno, že už prešli kontrolou, tak už je to bezpečnejšie trošku. Sa neoveľa možno, ale tak už som taký istejší.